Tesnenie, ktoré zámerne tesní? No áno, znie to ako nezmysel, ale v skutočnosti je to veľmi smart riešenie. Predstavte si hriadeľ čerpadla, ktorý sa točí a prechádza cez teleso zariadenia. Okolo neho je upchalková šnúra, ktorá ho má utesniť. Logika hovorí, utiahni čo najviac, lenže presne tu vzniká ten problém. Medzi hriadeľom a šnúrou prebieha trenie a samozrejme čím viac pritláčaš, tým viac energie sa mení na zlyhanie. Bez mazania sa dostávaš do suchého trenia. Teplota rastie extrémne rýchlo, materiál degraduje, systém sa zatre. Takže paradoxne, čím viac tesníš, tým rýchlejšie to zničíš. Preto by to nikdy nemalo byť úplne tesné. A presne tu prichádza ten trik. Upchalkové šnúry sú navrhnuté tak, aby mierne prepúšťali médium. Tých pár kvapiek nie je problém. Táto povolná lekáž vytvára tenký kvapalnový film medzi povrchmi, ktorý znižuje trenie, odvádza teplo a chráni povrchy pred opotrebením. Bez tejto mikroskopickej vrstvy by sa systém prehrial a zadrel. S ňou funguje stabilne a násobne dlhšie. Takže keď najbližšie uvidíš kvapkajúce útesnenie, nemusí to hneď znamenať poruchu. Pozeráš sa na riadenú lekáž a správne nastavený systém. Je tu premyslený kompromis medzi fyzikou a životnosťou, bez ktorého by toto zariadenie nefungovalo. Viac o upchalkových šnúrach Henley sa dozviete v popisku tohto videa.